Milé Kysučanky, milí Kysučania, vítajte pri novinke v Kysuckom Novom Meste, a to je nový podcast Kysucké Nové Mesto, nové perspektívy, kde budeme prinášať témy, o ktoré nás žiadate, ktoré potrebujete vysvetliť, ale aj témy, o ktorých si my myslíme, že by bolo dobre o nich rozprávať, dobre vám povedať novinky a vysvetliť veci, ktoré sa dotýkajú daných tém. Keďže je to prvý podcast, hľadali sme tému, ktorú začať, a to je téma, o ktorej sa mnoho rozpráva, mnohí z vás mi telefonujete, mnohí z vás sa dotazujete, a to je priestor pri Rybke, ktorý poznáme mnohí tam chodíme sa zrekreovať, mnohí tam chodíme behať, mnohí tam chodíme v zime na bežky. A teraz sa o tomto priestore rozpráva ako o veľkom priestore, kde budú rôzne developerské projekty. Na začiatku môžem povedať, že tam bude viacero developerských projektov a my sa dnes budeme rozprávať s našimi hostiami o dvoch konkrétnych developerských projektov. A áno, máme tu dnes dvoch hostí a vždycky nás hostia budú správať za týmito našimi podcastami. Takže dovolte, aby som dnes privítal medzi nami pána inžiniera, architekta Maroša Likavčana. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A zo spoločnosti Bytový komplex Glipke. A druhý, ktorý sa predstaví o chvíľočku, bude pán inžinier Daniel Holota, ktorý nám predstaví developerský projekt spoločnosti Emporte. Poďme teda najskôr k vám, pán Likavčan. Poprosím vás, predstavte nám iba tak v rýchlosti váš projekt, prečo ste sa možno rozhodli do Kysuckého Nového Mesta, či ste tu už mali, lebo my vieme, že ste tu mali nejaké také developerské projekty. A trošičku nám iba tak v rýchlosti predstavte tento projekt. Tak ešte raz dobrý deň. V podstate teraz na začiatok budem hovoriť za investora tejto akcie, pretože ja som projektant. Investor, spoločnosť SRO Bytový komplex Glipke, má za sebou už v Kysuckom Novom Meste jednu realizáciu. Je to bytový dom na Litovelskej ulici, ktorý som pre nich takisto projektoval. Územie, v ktorom sa teraz nachádzame, vlastní tam investor pozemok. Je to vlastne územie v územnom pláne mesta Kysucké Nové Mesto určené ako rozvojové plochy. Je to veľmi... Vy ste tam hneď, dá sa povedať, za potokom, keď prejdeme cez most. Áno, úplne kontaktné územie, ale celé územie z hľadiska rozvoja mesta je perfektné územie v tom, že podľa všetkých tých zásad nadväzuje na celú infraštruktúru mesta. Vlastne komunikácie, dopravný skelet, inžinierské siete. Vlastní tam investor teda hneď za potokom vlastne v kontakte s jestvujúcim zastávaným územím parcelu, na ktorej sa rozhodol po dobrých skúsenostiach s Litovelskou, s mestom, aj ako obchodne to bol, myslím, že pre ňu úspešný projekt, realizovať ďalšie dva bytové domy v tomto území v súlade s územným plánom, ktorý túto zónu určuje na bytovú výstavbu. Takže vy vlastne posuniete naše Kamence sa posunúť ďalej smerom ku Lipke, naše sídlisko Kamence. A už ste správne povedali, že budete dva bytové domy. Chcem sa opýtať, ľudí zaujíma, koľko bude bytov, o tom to nám môže povedzte v jednom, v druhom. Sú to dva v podstate identické dva bytové domy. Každý bude mať 40 bytových jednotiek. Keď povieme v skladbe, lebo budú sa určite zaujímať byty a tak ďalej, veľkosti. Pýtajú sa na ľudia pre aké skupiny, jednoizbové, dvoj, troj. Všetky budeme tam mať 9 jednoizbových bytov, ťažiskom sú dvojizbové byty, 20 bytov. Hovoríme vždy o jednom bytovom dome, čiže krát dva v dvoch bytových domoch. 8 trojizbových bytov a na najvyššom podlaží, ktoré je uskočené, vlastne budú 3 štvorizbové penthousey, múdro povieme, s veľkými strešnými terasami. To je také ako luxusné bývanie, naozaj ako čerešnička na tom dome. Áno, čiže ozývajú sa nám aj ľudia, že by chceli niečo také špeciálne s veľkými terasami, čiže aj toto bude k dispozícii. Toto je už také veľmi špeciálne. Čiže pre všetky skupiny, aj mladé rodiny, jednoizbaky, dvojizbaky, zastabilizovanie trojizbové byty a samozrejme aj čerešnička na torte, kto má na to financie a kto si chce užívať život s plnými dúškami, môže ísť aj na terasu. Z hľadiska nás architektov, urbanistov v podstate vždy je ideálny sociálny mix. Nie sú to len sociálne byty, nie sú to len nadštandardné byty. Je to tak, ako ste povedali, pre naozaj
vývin tej rodiny vo všetkých etapách, hej, ja neviem, sú tam jednoizbové byty, podotýkam jednoizbové byty, nie v úplne minimálnych výmerách, ale ja neviem, každá má svoj spacíkud a tak ďalej, čiže ako štartovací byt úplne komfortný, dvojizbové byty, trojizbové byty, tak ako sme povedali. Opýtam sa jednu veľmi dôležitú vec. V dnešnej dobe ľudia kupujú byty a na celom Slovensku, nielen v Kisuckom meste, je problém s parkovaním. Máte to nejako poriešené, vyriešené, že či bude tam dostatok parkovacích miest pre tie nové byty? Toto máme, nám nahrala jedna vec, že vlastne veľká časť toho územia je v ochrannom pásme železnice, kde žiadna výstavba nie je možná, takže bez hanby sme mohli riešiť tam parkoviská. Samozrejme, máme, aby som to nejako dal tomu do poriadku. Každý bytový dom má na prvom nadzemnom podlaží parkovanie na prízemí. Tam je 24 miest vždycky. A plus ďalšie miesta sú teda na teréne. Máme viac miest na parkovanie, ako nám predpisujú normy. Máme tam výraznú rezervu, to znamená, že s parkovaním by obyvateľia nemali obťažovať okolité sídliska. Jasné. Škoda trošičku možno, že ste nešli do podzemia s tými parkovacími miestami. No k tomu môžem, takto, tam nás nepustí do podzemia geológia. My máme geologický... Ale to je dôležité, aby to zaznelo, lebo aj nám ľudia rozprávajú, dovoľujte a povoľte iba parkovanie, aby sa parkovanie robilo v podzemí. Takže vy ste to predsa len skúšali a nešlo to? Samozrejme. Tam je jednak my sme 2 roky vybavovali vlastne úpravu ochranného pásma vodných zdrojov. Máme tam v okolí 3 vodné zdroje, sú tam štrky, čiže aj ochrana podzemných vôd a tak ďalej. Áno, jasne. Čiže tam my do nejakých hĺbok nemôžeme ísť, ale práve toto bolo riešenie, že čo najviac vlastne sme riešili, čo vôjde plošne, lebo plocha toho domu vás nepustí. Keď máte 6-podlažný dom, tak jednoducho na tom jednom podlaží nedostanete tú kapacitu, ktorú ten dom vyžaduje. Čiže áno, pre jeden dom je, potreba 52 parkovacích miest, no tak polovičku máme pod objektom a polovičku máme na teréne. Opýtam sa ešte takú vec. Špecifikom je tá Litovelská, ktorú ste spomínali, vy trošičku iný bytový dom, ako je v Kisuckom meste zvykom. Máme tu veľkého investora, to je Istrofinal, ktorý stávate bytové domy zase úplne inakšom štýle. V akom štýle budú postavené tieto dva vaše bytové domy? Môžeme sa niekde na Slovensku ísť pozrieť, že také budú aj naše bytové domy v Kisuckom meste? Ja si myslím, že táto slušná developerská výstavba je relatívne podobná. Nemyslím si, že by som niekde nejaký dom kopíroval. Ako je to moderná súčasná architektúra, 6 podlaží, posledné podlažie je ustúpené. Mojou prioritou pri tvorbe bytového domu, aj môj názor je, že nemalo by to byť exhibícia architekta, ale mali by to byť funkčné, príjemné pre bývanie domy a čo si ja skôr a investor to ocenil možno nie hneď na začiatku, lebo to sú aj finančné prostriedky a tak ďalej. Na čo si dávam ako ja záležať je, ja neviem, čo máme v oči. Niektoré projekty to majú, niektoré nie. Ja neviem, veľké exteriérové plochy, veľké balkóny, veľké terasy, naozaj využiteľné, že si tam viete sadnúť, dať si kávu, že je to nie len... Niektorí tam aj grillujú. Nie je to len formálny priestor. Ja neviem, úložné priestory, kopky, my máme až po 6 metrov štvorcových, to je pomaly izba ďalšia. Čiže tá úvaha je taká, že naozaj si tam bez problémov odložíte bicykel, kočík a tak ďalej. To, čo sa nám ukázalo, že tí ľudia ako ocenia. Čiže išli ste po efektivite, samozrejme aj z možnosť nejakej energetickej úspory, aby to bolo rozumne navrhnuté, ale skôr nás zaujíma také nejaké detailné, možno nejaká špecifická kresba alebo nejaká mozaika, proste niečo také typické. Áno, teraz som pri bytovom komplexe pri Lipke. Tak toto vás asi sklamem. No, zatiaľ áno, budeme mať, dobre, medzi objektami bude ešte objekt kaviarne. No, tak to už ktoré je kaviarnička, ktorú máme vyslovene detské ihrisko nadväzujúce, ale detské ihrisko. V podstate máme predstavu klasického nejakého vnútorbloku. Máme tam 2 bytové domy, oni sú z jednej, z druhej strany, v podstate sú obslužné komunikácie, ale medzi nimi je bez automobilovej dopravy vnútroblokový priestor, kde aj s nejakou terénnou moduláciou a tak ďalej uvažujeme v podstate ako priestor pre obyvateľov a tá kaviarnička je vyslovene uvažovaná ako nejaké komunitné centrum pre obyvateľov. Tých 80 bytov, čo tam dokopy je, to už nie je málo.
na to, aby si takú susedskú, to je taká naša optimistická predstava, že naozaj taká susedská kaviareň, cukráreň, kde aj tie mamičky si, keď tam sú, väčšinou to začína mladými ľuďmi, alebo aj seniormi, je to jedno. Keď sa tam tá komunita dá dokopy, tak že sa má kde stretnúť, fungovať. Takže bude tam aj taký vnútroblok, priestor pre voľnočasové aktivity a hlavne teda chceme tam dostať mladé rodiny, lebo pre Kysucké Novo Mesto je dôležité, aby mladé rodiny ostávali u nás, takže aj pre tie mamičky s deťmi budú mať kde tráviť priestor. Ešte dám teda poslednú otázočku takú, samozrejme každý sa nás pýta, kedy začínate a kedy budeme bývať? To by som ja rád vedel aj investor. Ako poviem tie technické veci. V podstate momentálne je návrh na vydanie územného rozhodnutia. Pokračujeme s pracovaním projektovej dokumentácie. No, tak rátajte. Čiže niekedy budúci rok v jeseni by sme mohli začať stavať. Tak to vidím, keby sme boli realisti. Teoreticky začnete stavať v jeseni, čiže niekedy na prelome 27-28 môžu prví ľudia bývať. Tak by som Dobre, tak zatiaľ veľmi pekne ďakujem za predstavenie projektu. Ďakujem za pozvanie. A držím palce. Ďakujem za pozvanie. Ako som už spomínal, dnes máme pri sebe dvoch hostí, dvoch zástupcov developerov a teraz oproti mne sedí pán Daniel Holota, architekt a projektant spoločnosti Projekt Emporte, ktorý nám predstaví druhý komplex, ktorý sa bude stavať pri Lipke. Takže dobrý deň prajem a teda povedzte nám niečo tak v rýchlosti o tom projekte a potom začneme tú našu debatu o tom. Tak asi by som nadväzol na kolegu, vieme, že teda ide o lokalitu Lipka. Veľa vecí sa nám určite opakovalo pri riešení projektu, čiže možno, že toto zopakujeme ešte niekoľkokrát, v podstate rovnakú problematiku. Ale v zásade ide o 2 bytové domy, ide o 2 bežové bytové domy, s tým, že nejaké také základné informácie alebo kapacity. Plánujeme teda niečo okolo 100 bytov, s tým, že podlažnosť bude 9 podlaží bytových, parkovanie samozrejme na teréne. Neviem, čo by som ešte k tomu... Ja sa opýtam, mnohí sa pýtajú, keďže poznajú pána majiteľa tejto spoločnosti. On sa doteraz v Kysuckom meste známy hlavne tým, že stával nadstavby rôzne. Áno. A teraz sa dal do niečoho úplne iného. Či už má skúsenosti, a teda, že možno, že či ide s takým tým elánom do toho, že to bude najkrajšie byty v Kysuckom meste. Určite. My spolupracujeme spolu už niekoľko rokov. Spolupracovali sme aj na týchto nadstavbách. A nie je to pre nás nový projekt s tým, že v Žiline sme už riešili napríklad bytový dom pri Rajčianke. Čiže my už máme vytvorenú v podstate nejakú formu spolupráce, nejaký štýl aj tých bytových domov. Čiže nadväzujeme na toto s tým, že tento projekt bude asi náš najväčší z týchto projektov. Ale určite nezačíname akoby stávať na vode, že ideme riešiť niečo nové. To jasné, však máte skúsenosti za sebou. Len pre Kysucké Nové Mesto je to niečo nové, tak samozrejme budeme držať palce. Hovorili ste, že tam bude okolo 100 bytov, teda predpokladáte? Taký predpoklad. Predpokladáte a teda opäť sa opýtam, aké skupiny, čo sa týka finančne náročné to bude, či tam budú jednoizbové, dvojizbové, trojizbové, prípadne počuli sme, či tam budú na vrchu nejaké zaujímavé terasy, možno aj pre finančne lukratívnejších záujemcov. Určite. Začal by som v takom širšom kontexte. Reflektujeme určite trh, to je dôležité. Budem skôr hovoriť teraz akoby za developera asi. Čiže reflektujeme trh. Tá ponuka tých bytov alebo tá diverzifikácia jednotlivých bytov je nadstavená približne 4 trojizbové ku 1 dvojizbovému a ku 2 jednoizbovým bytom. Vnímame, že je veľký dopyt po trojizbových bytoch. To sa v podstate aj investorovi akoby osvedčilo pri predošlých výstavbách, najmä tých nadstavbách, kde je veľký záujem o trojizbové byty najmä. Takže preto je to vlastne takto koncipované. A plus je to doplnené teda na posledných podlažiach sa budú nachádzať byty typu penthouse s ustúpeným podlažím s terasou. Plánuje sa aj nejaká zeleň na strechách. Čiže vždycky na každej veži v podstate nám vzniknú také 2 väčšie, by som povedal, lukratívnejšie byty s väčšou výmerou okolo 100 m2. Takže podobný asi podobný taký priestor, ako vznikne pri tých dvoch, tak podobne niečo bude aj u vás. Čiže rôzne skupiny a navrch budú tie čerešničky na torte. A zhruba podľa toho, čo ste povedali, zhruba polovica budú trojizbové a ostatné budú... menšia polovica budú trojizbové. Tak je to asi tak 4 ku 3. Aha, rozdelené. Je ten pomer. Výborne. Opýtam sa teda opäť, kedy začínate stavať? Takže my sme v podstate momentálne sme v projekčnej príprave, alebo skôr by som povedal, že už v pokročilom štádiu projekčnej prípravy.
Preto aj neviem zodpovedať otázku, že aký je presne počet bytov, aké budú celkové tie kapacity tej stavby, nakoľko ešte máme nedoriešený alebo v procese požiarnu ochranu, požiarnu bezpečnosť a riešenie dopravy. Že od tohto v podstate my budeme odvíjať počet. Čiže vy ste trošičku v časovom harmonograme, trošičku ďalej od spoločnosti, ktorá tie bytovky bližšie ku Kamencom, ale ten možno pol roka tam bude rozdiel medzi vami, podľa toho, čo ste povedali, hej? Možno ani nie. Možno ani nie. Podľa toho, aký budete šikovní, ako sa bude dariť na úradoch pohybovať veci. Hej. Akože v priebehu tohto roka by sme chceli teda dokumentáciu už riešiť ako stavebný zámer a spustiť v podstate proces vybavovania. Dám otázku ako klasický človek, ktorý si chce kúpiť a rozmýšľa, za koľko mi predáte dvojizbák. A toto by vám asi zodpovedal skôr pán investor, hej, nechcem za ňo. Ale to predpokladáme asi nejaké trhové ceny, alebo... Určite áno. Hej, plus minus, hej. Dobre. No a opýtam sa teda, ako som sa opýtal vášho predchodcu, nejaká taká špecifikácia, niečo perfektné, aby si ten človek mohol povedať, tu som pri bytovkách Hemporté. Určite projekt, by som povedal, že je nejaký špeciálny. Je to konvenčná budova bytová, tak ako aj kolega spomínal. Bytovky majú predovšetkým spĺňať ten účel, ten daný štandard, na ktorý sú postavené. Ale v zásade máme tam aj také, asi to najzaujímavejšie budú určité penthouse byty s tou zeleňou. A plánujeme teda aj nejaké časti prevetrávanej fasády, aby to vyslovene nebolo len hora polystyrenu, jednoliatá jedna farba, ale snažíme sa to troška aj rozbiť, by som povedal, na tej fasáde. Tak teda boli by sme radi, keby tam bolo niečo také špecifické, typické pre Kysucké Nové Mesto, možno aj pre ten komplex pri Lipke. Skúste teda pri tom projektovaní tam niečo také typické pre Kysucké Nové mesto zahrnúť, ak teda vás môžem poprosiť. Dobre, a opýtam sa ešte, aj keď už popredu asi viem odpoveď, ale opýtam sa ako vášho predchodcu, to parkovanie v podzemí asi teda... Presne, toto som sa aj ja nad tým pozastavil, keď som kolegu počúval. Tú istú problematiku riešime, že tá geológia nás nepustí do zeme, čiže už bol dosť problém aj so základmi samotnými, tým, že ideme do výšky, tak plošné základy sú nereálna možnosť, čiže museli sme ísť na piloty, hlbinné základy. Takže tuto ani nie je nejaká možnosť do tej zeme. Vy ako Kysučania vieme, že tam boli v podstate to ochranné pásmo, stále tam je vody, stále je tam niekde ten Kysuca, kedy si tiekla tadiaľ, ona sa pravidelne posúvala, čiže to podložie tam asi není také dobré na to moc. Podložie je dobré na výstavbu, akože, ale vzhľadom na tie podzemné vody a vodné zdroje sme museli rešpektovať tieto regulatívy. Dobre, takže asi všetko, čo by ľudí zaujímalo. Ďakujem veľmi pekne za zodpovedanie otázok a držím palce, aby sa to dokázalo postaviť čím skôr, aby to bolo priateľne cenové a aby sa tam Kysučania mohli čo najskôr nasťahovať. No a skôr ako sa rozlúčime, teda ja poďakujem všetkým, ktorí pozerali tento náš prvý podcast. Držte nám palce, aby sme možno dokázali vypichnúť dôležitú a zaujímavú tému do najbližších podcastov. Máme takú víziu, že by sme možno chceli niečo o Vianociach s našim riaditeľom MKHS natočiť, aby vám povedalo o kultúrnom programe. Ale v každom prípade ďakujem, že ste vydržali až do konca a tešíme sa na ďalšie podcasty. Pekný deň.